Jeff Mills a jeho track Gallant Player v rámci rektajmovského BPM. Opakujem ešte raz, Jeff ako DJ vo viedenskom Flexe 9. februára vystúpi. Ako vyzerá program bratislavského U-klubu na mesiac február? House, DJ Peter Meininger, Johnny Soap a Vas z Viedne. V sobotu Tripcore Boutique, akcia s DJ Kokim, Mocherom a popredným hrať bude Triple Disco. O týždeň neskôr 12. februára Štandard s Dalom a Tiborom, teda s Technom. 13. februára v sobotu Break on True s Bebem a so mnou, hrať sa budú breakbeaty a drum and bass hlavne. V piatok 19. februára akcia House, DJ Toki a Dalo. A v sobotu 20. februára, potom deň na to asi najzaujímavejšia akcia a najväčšia akcia, čo sa týka februárového programu bratislavského útvaru. Autorom tejto pesničky je uznávaný japonský skladateľ, ktorý napísal hudbu napríklad Poslednému cisárovi, volá sa Ruchi Sakamoto, počúvali ste skladbu Anger v remixe Tima Goldsworthyho z kapely Major Force a k tomuto pánovi sa dá povedať asi toľko, že je to jeden zo zakladajúcich členov projektu Uncle. No a na túto záležitosť som si dnes rozhodol vyčleniť trocha viac času ako obvykle. Hovorím o mixovanej, dnes to bude 34 minútovka. Mixovať vám bude pán DJ Blame, a o vokály sa postará MC DRS a ich set nájdete na CD-čku značky Good Looking, ktoré sa volá Progression Sessions. The scientist with flows you need. BPM. We keep progressing. Dimensions unknown. Taking your thoughts into flip mode. Chain reaction has started. A chain reaction has started. Make our assault full.